Dobrý deň vo spolok, vítajte pri ďalšom žrebovaní. Tešíme sa, že máme v žrebovaní vyše 1300 účastníkov, čo ako mi bolo povedané, je super číslo. Tak, a keďže sa stalo také menšie fopa, že minule som mala ten istý sveter pri žrebovaní, tak som si povedal, že vám ponúknem aspoň akvárium ako novinku v zábere. Je to akvárium, ktoré sa nachádza v bufete v zákulisí, čiže vy ho ako diváci návštevníci bežne nemôžete vidieť. Zriadil ho Vladko Obšil, aj sa oň stará. A je to v podstate čosi, čo tu upokojuje hercov. Tu máme napríklad zástupcu opery, evidentne podľa pohybu úst. Potom to je činohra, tu máme zbor, čiže aj také akvárium. Je čosi, čo kopíruje ten život v divadle. A jediné akvárium, ktoré ste vy zatiaľ mohli vidieť, bolo v Bratoch Karamazovcoch, kde si Táňa namočila hlavu Pauhofova, tak tu si namáča hlavu vo voľnom čase, keď jej chýba predstavenie. Toľko teda zo zákulisia v mojom už onosenom svetri. Ale asi by ste chceli vedieť, kto získa dva lístky na najbližšie trochu inak 13. februára v Činohre Národného divadla, kto získa exkluzívny balíček piva Stella Artois, kto pôjde do Lebaru na večeru, kto sa potom so mnou stretne, lebo som neskutočne príjemný človek na stretnutie, aj si dáme fotku, aj nejaké pivka vám odovzdám. Takže, ideme na to. Si tu? Môžem? Ostríš? Go! Z 1300 ľudí a ešte nejakých ďalších sme vyžrebovali Luciu Pajerskú, ktorá si ešte niekoho prinesie. Takže Lucia, vidíme sa 13. februára a okrem mňa ako sprievodný prvok tam uvidíš Moniku Hilmerovú, ktorú môžete aktuálne vidieť v apartmáne hotela Bristol od Roalda Dahla, skvelá komédia v SND. Príde Bekim, stand-up komik, myslím si, že veľmi motivujúci človek a youtuber, skrátka človek, ktorý má čo povedať. A príde aj pán Stanislav Kutáček, ktorý sa venuje takému novému projektu, zdieľanie aut. Dostávame sa do doby, keď niekde parkovať a všetci si kupujú nové veci a nie ich kam dávať a všetky sa kazia a začína to byť problém, takže zdieľanie je cesta. Verím, že my pozdieľame jeden pekný večer 13. februára v Činohre Národného divadla pri ďalšom trochu inak. Lucii blahoželáme, s ostatnými, ktorí ste si kúpili lístky, sa vidíme.